Dámy a pánové, vítam vás u nového videa z hry F1 Manager 23, kde sa veľmi ospravedlňujem za minulý diel, kde sa mi vybila kamera približne v 28. kole a v ten moment skončilo aj video. Prišli ste o nie veľa, ale zase ani o nie málo. Prišli ste o Hülkenbergové 8. miesto a červené vlajky, ktoré spôsobil Kevin Magnussen. A vďaka tomu sme prezvuli na čerstvú sadu a mohli sme tlačiť celý čas do konca. Čiže máme 4 body v pohári konštruktérov a Alpine má o niečo viacej. Náš úhlavný nepriateľ je na tom lepšie, ale nuž to už. Mohli sme mať jeden neistý bod a dojsť obidvaja do cieľa, alebo mať 4 body, ale na úkor Nika Hülkenberga, Kevina Magnusena. Fúha, to nie je dobré. 24. apríl. To nás bude stať peniaze. A do baku nebudeme mať upgrady. Fú, to je špatné. Miesto 14. sa nám to spraví 24. A miesto 12. 22. Uáha. Tu už vidíte stav monopostov. Ale toto. Fúha. Ako môžeme to zrušiť, ale nechceme, aby sa to zhoršovalo. A my sa ideme pozrieť do tohto monopostu, kde musíme toto nainstalovať, toto a toto. Až na toto sa všetko vyrába. A toto je veľký problém. Kevin Magnussen. Prevodovka v háji. ERS-ko a motor vydržia jeden závod. Ono to malo vydržať ešte Abu Dhabi. Ja vždycky mením pohnú jednotku na Miami. Na Red Bull Ring, Monza a Tuno, alebo vôbec. Ideme sa pozrieť, za koľko sa doskautujú. Rád by som niekoho podpísal nového do týmu. Namiesto Kevina Magnusena. A nie Ricciardo.
Renault, McLaren, Red Bull. Že v tejto sezóne možno bude jazdiť inak. Ešte dáme šancu. Tak to vyzerajú zatiaľ naše štatistiky. A podľa financií. No. Takto keby niekto si chce pozrieť. Niko je na 10. mieste. Za ním je Gasly s 2 bodmi. Niko jazdil za Renault. Čiže 2 sezóny oddychoval. Proste nebol jazdcom, nejazdil. A teraz jazdí za Haas. Ale Kevin Magnussen, ktorý mal byť že vraj ťahač je aj v realite Nika Hülkenberga, tak práve naopak spomaloval celý tým. Čiže takto. Šasy a zaviesenie. Zabudol som dať skautovať. Čiže koho dáme skautovať? Alexa Albona. Alebo Yukiho Tsunodu. $1 600 výkupné zo zmluvy. Koľko má Magnus? Nie Niko, ale Kevin má 3. Čiže by nás stalo také 5 miliónov. No 5 miliónov približne by nás stala výmena jazdcov. Čiže našou náhradou bude asi Daniel Ricciardo. Nechcem niekoho zo zmluvy vykupovať. Rep Australian. Dáme 1, ale 2 budú v 12. A finišujeme. Dúfajme na bodoch zas. Zopakujeme minulý závod. Ale vlastne my vyrábame... Kde to je? Facility is no Red. Aha. My máme faktorku na level 1. My máme faktorku na level 1, no. Design Center level 2. Čiže ideme do Austrálie. Baterka na kamere nabitá a
Dúfajme, že sa to podarí. Čiže stretneme sa pred kvalifikáciou. Takže odsimuloval som všetky tréningy. Pokiaľ toto vidie, malo by to byť zostrihnuté. Tu máme Maxa Verstappena, spokojného po minulom preteku. Zabavné by bolo, keby sme ho videli o pár sezónov v Hase. A to asi isto nie, lebo mojich F1 manažer 22 a 23 skúsenosti. Neviem. A ešte manažer 22, teda 23. On je taký, nie že zlý jazdec. Tu všetko extrémne stúpa. Všetko. Ako každý jazdec má napríklad na začiatku plat, napríklad 2000, teda 2 milióny, nie 2000. Čiže tu to máme uložené dobre. Pred Austráliou uložené. Čiže ideme do kvalifikácie. Pane Bože, ja som zabudol. Koľko budú vymieňať podlahu? Čiže musíme im vymeniť podlahu, lebo som zabudol. Ale malo by sa to stihnúť. Ale nevyzerá to tak, že by sa to stihlo. Červené lajky, to by mi mohlo pomôcť. Sargent. No, mohol by tikšie dýchať. Ako neviem, či bude v budúcej sezóne vo Williamse. Tým som si fakt není istý. Čiže aj s novou podlahou už ideme na trať. Čiže 7. a 11. miesto.
Neviem, ja s Magnusenom nemám úprimne dobré skúsenosti na manažerovi 23. A na mojej kariére v McLarene nedošiel do cieľa prvých 17, 7 závodov. Neprišiel do cieľa. Tak to boli moje obavy, prečo ísť do Haasu. On bude musieť ísť na opakovačky, ja to neviem, či stíhame s Magnusenom. Niko už by mohol dojsť, postúpiť do Q2. Dvadsaťšesť 6, 19 1 a sektor 3. A mohol by postúpiť a na 10. pozíciu. Ale je to kvalifikácia a pretek, to sú dve rôzne veci. Čiže dám za ten minulopretekový rozbitý voz, dávam Magnusenovi čas do fúha do Miami. Dávam čas získať body, ináč máme voľnú sedačku. Možno si budete mysleť, že prečo som na ňo taký strašný. On v každej sezóny, čo ja mám tak on má najhoršie konce sezóny. Proste druhá polovica je najhoršia. Čiže keď niečo nezvládne v prvej polovici, tak v druhej už to isto nezvládne. Ja som mal v druhej sezóne, v druhej polovici bol napríklad pretek. A tam červené vlajky boli v každom preteku. Skoro v každom preteku. A nebol by pretek, kde by Magnussen sa neroztočil alebo nespôsobil červené vlajky alebo safety car prípadne. Čiže ako na 22 tiež som ho mal v týme, ale není to dobré. No, v kvalifikácii pôjde Baršo, ale na preteku to už nie. Fú, to je špatný čas od Nika. Na to, že Hülkenberg.
akú sadu mal obutú Magnussen. Sice je pravda, že tam bol spomalený. Prvý sektor mal dobrý, ale na to, nakoľko on ho v strednom sektore spomalil, tak ja neviem, prečo dávam Magnussenovi takú malú šancu. Vždycky, keď vo veľkej kariére som išiel do veľkého tímu, kde boli dvaja špatnejší, kde bol jeden ten, že top zlý jazdec. Napríklad minulý rok Williams v Latifi bol špatný, v McLarene Ricciardo. Tak vždycky som im dal 5 pretekov, aby si ponechali tú sedačku. Pokiaľ spravili ten cieľ, čo som od nich chcel, do toho jedného preteku, do toho daného preteku, tak som ich tam nechal do konca sezóny. Jediný, komu som nedal cieľ, bol Oscar Piastri. Na moju úplne prvú kariéru na F1 manažeri. A to preto, lebo nevedel som, aké to bude ešte. Tak som ho tam nechal sedieť celú sezónu. Celý tým ťahal, sa dá povedať, musím povedať, že ťahal Lando Norris. Teraz by mohli zajsť čistý čas. A docela v pohode čas, sa dá povedať. Ale nevidím niečo, alebo aký zázrak. Už ani vychádzať nebudeme. Náš voz sa vie dostať v Q3, ale v Q3 nič nespraví. Ani s novou podlahou. To asi skôr si uistí tú Q3. Akurát v moment, keď točím toto video, tak vydávam, tak akurát na YouTube by malo výjsť úplne prvý diel. Čiže takto by sme, zase im dáme plnú.
Čiže Niko pôjde dvojzastavovú a s väčším tlačením a Magnussen pôjde na jednu zastávku. Červená hnedá. Červená biela. Magnussen bojuje s Gaslym. Takto by to bolo aj pre šampionát dobre. Dotiahli by sme ako tak Alpine. A Verstappen je štvrtý. Magnussen odpadáva voľako na softoch. Sice my sa pušom na mediumkách, držíme Hamiltona, čiže píšte do komentárov, ak sa dá nahrať video cez PlayStation, tak aby to snímal ten obraz a ja som nemusel používať takto kameru. Budeme musieť ísť asi na undercut. Nevadí. Ideme na undercut a pôjdeme do boxov toto kolo. Ako ešte má 41%, ale to je špatné. Sme ďaleko za našim bojujúcim nepriateľom. A Magnussenovi dáme box next lap. Alebo
Keby vydrží. Dobre, natiahneme mu stint. Nejde do boxov a tu máš standard. Čiže ideme do boxov. Magnussen v boxoch. A za kedy mu vymenia pneumatiky, skúste dať like a odber a pokazujú to. Dve sekundy je to v pohode, nie je to 12 sekúnd. Navyše. A budem mať iba na chvíľu. Alpiny ešte neboli v boxoch. Tieto chcú asi na maximum využité pneumatiky. Magnussen sa prepadol za Albona. Vymeníme stratégiu. Nico by mal byť dokonca rýchlejší, pokiaľ pôjdeme teraz do boxov. On išiel teraz do boxov. No ako nie teraz. On išiel hneď toľko, on mal ísť až v budúce. No čo už. Ale máme najčerstvejšie pneumatiky. Celého pola. Áno, máme, no najčerstvejšie nie, ale v najlepšom stave. Okonové sú v lepšom stave. A ten bol boxovať kedy dávno. Dobre, dáme Magnussenovi Rafaelovi defend. Alebo nie, nedáme. Dáme mu neutral. A asi sme prišli o body. Osem kôl do konca. A nestiahujeme Estebana Ocona. Ale že vôbec. No. Začal ho stiahovať. Atak. Atak.
Ku neho Sunde, len predbehni ho. Kurník nepredbehol ho, škoda. Myslel som si, že to dá, ale nedal to. Fakt škoda. Fakt škoda. Ale do Baku máme veľa upgradeov. Sice skôr takých najrýchlejšie trate, ale máme upgradey. A teraz rozmýšľam, či sa pôjdeme do budúcej naplno venovať budúcej sezóne. Alebo budeme sa ešte snažiť niečo dobiť v tejto sezóne. Ale ja skôr by som preferoval pokúsiť sa dobiť a získať takéto tretie miesto v budúcej sezóne. Tým, že nebudeme vyvíjať až tak veľmi na túto sezónu. A za 11 miliónov 500 dáme upgradeovať dizajnovacie centrum. A to sa tieto zázemie sa neráta a už máme problém s pohodnou jednotkou Ferrari. A 9 mesiacov. Keď doskautujú sa títo jazdci, tak asi dáme pred závodných inžinierov skautovať. A jeden z tých bude asi Hamelin, Pane Bože. Hamelin. A dáme ho na sezónu, do budúcej sezóny. Alebo ešte do tejto. Počkať, ako to je. Ich takto vymeníme. No neviem prečo. A tento dostane tohoto Hamelina na 2 sezóny sem príde Hamelin a bude mať plat 150.
Aby sme nemali ten diel taký krátky, tak preto ešte podpisujem voľakých zamestnancov a dáme mu 70 000 podpisov. Dáme mu 100 000 podpisový bonus. A plat 160. Prijal to. Čiže máme nového závodného inžiniera v Hase pre Kevina Magnusena. A ešte na záver by sme mohli pozrieť trénera. A tiež z Alfa Tauri že by zoberieme zamestnancov Alfa Tauri. Tak zoberieme Alfa Tauri 2 zamestnancov, tiež na 2 sezóny. Hneď mu začne kontrakt. Bude dostávať, neviem či 190, dáme mu 155 mesačne. Asi som mu aj moc dal, nevadí. Týmto by som uzavrel dnešný diel 2 novými členmi týmu. Tento diel sa aj možno bude volať 2 noví členovia týmu. Alebo neviem ešte, ako ho pomenujem. Tu máte ich kontrakty. A tu ich už môžete aj zamestnaných vidieť. Nastavíme nový trénovací mesiac. Tento je taký oddychovejší. A dáme to takto. Za mňa car building je nepotrebný. A tieto 2 veci sú dôležité. Čiže potvrdíme to. A ešte to nezakončíme. A zakončíme to teraz. Podpisom Simony Resti. Ktorý si nárokuje fakt vysoký plat. Fúha, ten si riadne vysoký plat nárokuje. Zdvihneme mu ho o 100 dačo. Podpísal. Čiže super. Simona Resta ostáva v týme. My to posunieme na 5. Za mňa
už by mohlo byť. Čiže ja by som to tu uložil, aj ukončil a majte sa a pokiaľ všetko dobre dopadne, uvidíme sa u 4. dielu tejto série, tak zatiaľ čus.